OK, takže čaute ľudia, moje meno je Milan a ja vás dneska vítam u nového ďalšieho videa. Dneska tu bohužiaľ so mnou nikto nie je, pretože ako by mohlo byť, pretože ja teraz idem trčiť inú hru. OK, ste sa ma pýtali, alebo skôr na streamoch ste mi hovorili, že by som mal natočiť nejaké video zo hry World of Tanks, tak som si vybral dneska World of Tanks Blitz, keďže to hrajem dosť dlho. A dneska si ale tejto hre niečo povieme, kto tu je nový v tejto hre, no tak to je zvlášť pre nich ako stvorené, čo dneska budem hovoriť. Ako vidíte, mám tu leoparda, o tomto vôbec nebude tento náš zájem. A dneska si zahráme so s týmto tankom, čo je S-tolka. A neviem, prečo tu máme ešte starú kamufláž z vianočnej atmosféry. OK, taká vec, že ste ma sama pýtali, že aké mám vozidla. No tak, môžem vám rovno povedať, z nemeckej kolónie mám tu všetky tanky, okrem Mausa, ktorý teraz akurát skúmam, lebo už som prešiel na Mausena a ešte potrebujem ísť na Mausa, ktorý je akoby najsilnejší, ako čo sa týka počtu HP, má 3000, myslím. OK, a čo ďalej? A takže z nemeckej kolónie mám všetky tanky, ako vidíte, okrem Mausa. Potom ruská kolónia, tam mám iba dve, myslím. IS-4 a IS-7, toto ostatné budeme musieť ešte diagonálne urobiť, vyskúmať. Takisto bol tu jeden veľmi dobrý update, ktorý tu pridal z World of Tanks klasiky ďalšie tanky, ako je Škoda T-25, proste toto viem, že bolo v normálnom World of Tanks, ale nebolo to v Blitzku, takže furt sa tu nejaké tanky pridávajú z normálneho, čo sa mi nepáči, pretože síce je to fajn, ale sa mi to nepáči z dôvodu toho, že Blitz je ako keby nejaká vylepšenina hry World of Tanks. OK, keď sa pozrite hore vľavo, nevšimajte si tento nick. Tento nick bol založený v roku 2015, pretože v roku 2015 som si založil Blitz účet, ktorý vlastním až doteraz. Vtedy som bol kido a som si nevedel dať aký nick, no tak som si nechal Bullet 2 2015. Neviem, ako ma na to nenapadlo, nepýtajte sa v komentároch. Ináč taká vec, že viem, že asi 3 štvrtiny z vás toto video nebudú pozerať, takže nemá to cenu ťahať do 10 minút, maximálne do 5 alebo 6. Takže to skúsim nejako to zostriať tak, aby to nebolo až také nudné. Ale tento nick si nebudem meniť. Tento nick mi veľmi prestiera minulosť, pretože vtedy, v roku 2015, som sa spoznal s jednou fajn holkou, ktorú poznám doteraz a chodí a vždy je na mojich live streamoch a môžete si tipnúť, kto to je. Môžete to napísať do komentároch, díky. Takže asi viete, o koho ide, že vtedy v tom roku som sa s ňou stretol a preto som si tento nick nechal vo vodku. My si tu na ešte aktivujeme jeden deň premiového účtu z Golden Passu, ktorý absolútne klasika World of Tanks nemá, iba to má blízko. Jo, dobre, congratulations, jasné, 50% kreditov hore, 50% XP a všetké somariny, OK. Keby ste sa pýtali, že aký je rozdiel medzi Blitzkom a normálnym vodkom, no tak rozdiel je v tomto, že Blitz ponúka takéto tu na herné mody, čo je regular, to je klasická, môžete mať Enculter a Supremacy. Neviem, ako sa to číta, hej, lebo ja som si teraz preložil prednedávnom do angličtiny. Ale to znamená, že či budete mať iba jednu bejsku obsadzovať, alebo budete mať navládu, a to si hneď vysvetlíme. Potom to mám rating, to znamená, že keď vozidlo má 100% posádku, no tak vtedy sa táto bitva môže používať. A Madgames. Madgames znamená to, že tank má nejaké špeciálne ability, ktoré môže v bitve používať. Napríklad táto S-tovka má to, že na 10 sekúnd alebo na pár sekúnd sa vie zneviditeľniť a keď do niekoho narazí, no tak dá mu 50% o 50% zväčší damage so s ramom, čiže zo narazu, ako by normálne dal. A ešte jedna je tu vec taká, že v normálnom vodku hráte 14 proti 14 hráčom a v tomto blitzku hráte 7 versus 7 hráčov. OK, bez ďalších kecov, viem, že tu už nahrávam 5 minút a vám to tu rozprávam, ale bez ďalších kecov poďme na to.
Ale ešte predtým, ako pôjdeme bitvu, vás chcem poprosiť, aby ste všetci dali like a odber, lebo mi tým veľmi pomôžete. A to je všetko. Jo, a by the way, preto idem s týmto tankom, lebo chcem mať 100% posádku. OK, poďme na to. Aspoň dúfam, že som... Nie, ja som dal Mad Games. OK, nie. Ja nechcem Mad Games, pôjdeme regular. Oh, fúha, kámo, tak to bolo tesné. A few moments later. OK, som v arene a už tu na typci idú doprava, my ideme tu na doľava s mouseom a so STčkom, dobre. Ak by ste chceli nejakého hostia do tejto hry World of Tanks, že by som to s niekým točil alebo nejako učil to, nejakého hráča, no tak určite mi dajte vedieť do komentárov, budem moc rád za spätnú väzbu. Lebo nemám problém tu na nejakého pozvať nejakú fanúšika, fanúšičku, kamaráta, kamarátku a nemám s tým problém to natočiť a viem, že som spotnutý, čiže očividne... No, okej. Okej, sektor 1, teda sektor 8, tam je takto nejaký debil, ktorý po mne nedistrelil. Ale krásne si ma ten typek spotol, fakt, musím povedať. OK, viem, že tam je nejaký ten kulišák. Počkaj, kto mi dal 300? Môže to byť VT out. Alebo objekt. Jo, dobre, tak máme tu typka. OK, vyzerá to, že typek chce jakoby... nahnať ľudí. Jo. OK, ja viem, že tento po mne mierí. Dobre, poď. Nie, to si nemal, ale nemal si okolo neho. Kurník šopá. No, však hrátku použiť. Dobre, chill, OK. Máme ho. Tam sú len tí dvaja debili. Jeden tu na typek sa stiahol, to bol... Jo, toto je ten. Jo, objek je tam. Aha, leopard! Huhuhu! Dobre, hovno to prešlo cez neho, lebo môj aim je na bode mrazu. OK, a tohto typka zastrela PZ4, ktorá je zakempená úplne tak, kde vrití. A počkaj, tam mám toho. ČO?! Mauzobi by som mal pomôcť. Vyzerá to, že pôjde po tento. Dobre, mouse. Ideme po nej. Počtem tý objekt. No dobre, viem, že ma teraz asi pre... No, do spod... Aha. Do spodného pletu si ma nemusel trafiť. Ďakujem. Nie, to nebolo do spodného, to bolo inde. A veľmi zaujímavé. Jo, to bolo do veže, som s APCR-kou. No tak ty si fakt krivý. OK, a teraz máme T-57 Heavy, jo, takže typek asi pôjde dole. Vidím to takto. Aspoň ja si myslím, hej. No poď dole, chlapče, poď dole. Kde si? Ja viem, že si tu. Prčic! No hovorím, to tá 100% posádka, keby som mal 100%, no tak ho trafím lepšie. Do frasa, kámo, to si robíš srandu. No, už ho doláp. A bum. Jo, GG. Ty kokos, hovorím, to tu 100% posádku, keby som mal 100%, no tak ho viem prenetrovať takto. Keď nemám 100%, no tak viem to aj minúť a tá strela pôjde do trávy, alebo do čoho to bolo. OK, zarobili sme pár tisíc kreditov, čo je veľmi dobré. Dám mouseový like, pretože bol team player. A zároveň aj 50 dáme, že social player, OK. Ale dobre, to bola prvá bitva, ešte dáme jednu, ale dáme z Mad Games. Takže tak.
Ak by ste mali nejakú otázku, kľudne sa pýtajte do komentárov, alebo proste, čo ja viem, akou formou, to je jedno proste. Jo, a už sme. Jo, a toto je navlada, vidíte? Tamto bola, myslím, že normálka, a toto je navlada. Čo znamená, že tu máte A, B, C, D, 4 alebo 3 bezky. OK, dobre. OK, vyzerá to tak, že asi pôjdeme potom Sheridanovi, či oni... Ja, je dobre, tak oni po ňom idú traja, no tak to je dobre. Oni dali ešte na ňo ten efekt, lol, kámo, tak to by som nechcel. OK, ideme asi aj Ačko obsadiť. Ja tiež využijem ten efekt, nebojte sa, guys. To kto bol? Tak to nám ide do zadku, guys. Jo, Sheridan is going behind. A Project to potrebuje pomoc. Ty kokos, tak ten má sere jak nič. Však it's low part. Bože, debil, fakt, na entu. Ó, pekne, pekne, dobre. Stovka. 8, 7, 6, 5. Dobre, on sa pozerá na mňa, dobre. Uhluj sa, chlapče. Dobre, tam som neviditeľný, ale dokážem. Jo, dobre. A ten posledný je, myslím, že v našom sektore. Aha, tak nie, dobre. Asi sme to vyhrali, ale ešte furt má to VZS šancu nás poraziť. Keď bude hlupa. LOL, ty... Čo, ja nemôžem klikať? Ja klikám a nič. Zabite ho, ja nemôžem klikať. Ja som nemohol streliť normálne. OK, tak takéto bugy sa mi dosť často stávajú s touto myšou. A teraz budem môcť, no jasné. OK, to bolo asi všetko z tohto videa. Ešte si tu klemnem tieto veci na kontajnery, aby som si tu nazobral. OK, tak ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite dať like, odber, sledujte ma aj naďalej. Ak chcete viac takýchto videí, zanechajte prosím 10 lajkov. Keď bude 10, no tak urobím ďalšie video, možno na tento spôsob, že kde S-tou penetrujete, alebo ako, alebo s nejakým iným tankom. Tak, majte sa všetci, príjemný zvyšok dňa, tak čauko, čus.